teraz sa veľmi ľudí na vodok, tá má šancu prežiť. Čiže máme potenciál, máme k dispozícii výborné nápady, máme aj podporu verejnosti, stále veľmi solidnú. Máme možnosti, ako chodiť medzi ľudí. Máme obrovské množstvo primátorov, starostov. Máme 6 županov, pokiaľ ide vyššie územie celky. Ľudia, veď my tie voľby jednoducho musíme vyhrať. Musíme všetko preto urobiť, aby ten výsledok bol taký, že opätovne bude legitímna šanca zostavovať vládu Slovenskej republiky. My si nemôžeme iný cieľ zostaviť. Takom tých krikluňu. Je to nepríjemné. Najradšej by ste niektorí stali a dali im facku, ale to nemôžeme robiť. My musíme ukázať inú tvár slovenskej politiky. My musíme ukázať, že sme schopní vidieť a vyvodzovať zodpovednosť. Ale verím, naozaj som o tom presvedčený a ďakujem jednej aj druhej Renáte, že to otvorili. Jednoducho, musíme do toho ísť. No snáď to teraz nenecháme na pol ceste. Pred rokom sa ten snem niesol v trošku inom duchu. V podstate vy ste aj vyčítali svojim spolustraníkom, že strana spanštila. Nasledujúce mesiace ste chceli nejakým spôsobom upratať v strane. Tie úpravy boli doslova kozmetické, výmena iba na pár stoličkách na úrovni okresných predsedov. Prečo teda nedošlo k nejakým zásadnejším zmenám? A možno keby mohol sa aj pán Paška k tomu vyjadriť, lebo vy ste to dostali na starosť obehnuté regióny a zistiť, ako to tam vyzerá. Tak čo sa zmenilo, že tým zásadným zmenám nedošlo v priebehu toho roka? Ďakujem. Nesúhlasím s vami. Ja vás ubezpečujem. My sme prijali mimoriadne vážne rozhodnutia dovnútra strany, ale nepovažujem za dôležité sa s nimi deliť, lebo to je naša interná vec, čo sme dovnútra do strany urobili. Smer je vnútorne absolútne stabilizovaná politická strana, došlo aj k výmene na poste podpredsedu strany, máme nového podpredsedu v podobe Peťa Pellegriniho, potom čo bol vymenený podpredseda strany, ktorý pôsobil z Banskej Bystrice, Vlado Maňka. Boli urobené opatrenia a bude ešte urobené opatrenia na úrovni okresných predsedov. Na poslednom predsedníctve sme urobili niekoľko výmien. Chystáme ďalšie výmieny ešte do budúcnosti, ale my nebudeme otravovať verejnosť našim vnútorným životom. My sa chceme venovať predovšetkým tomu, čo je najpodstatnejšie, dobrým programom, dobrým návrhom a dobrým opatreniam. Ale Smer je dnes a bola najstabilnejšia politická strana na Slovensku. Na nasledujúcich 15 opatrení mieni vláda Slovenskej republiky vyčleniť približne 200 miliónov eur. Začneme prvým bodom. Vážení priatelia, od 1. januára 2016 bude daň z pridanej hodnoty na vybrané druhy základných potravín ako čerstvé mlieko, meso, maslo, chlieb a pečivo znížená zo súčasných 20% na 10%. Znižujete DPH až teraz, hovorili ste o tom v roku 2004, v lani bol návrh v parlamente na zniženie DPH z opozície, vy ste ho nepodporili. Prečo prichádzate s týmto opatrením teraz? Ďalšiu otázku, prosím. Vy ste v roku 2012 boli pohoršení návrhom Lubomíra Jahnátka, ktorý prišiel vlastne s tým znižiť DPH na základné potraviny. Prichádzate s tým teraz, či je to súčasťou predvoľobnej kampane už? Postavte túto otázku pánom Spenty, vašim majiteľom. Nech sa páči. Takže Robert Fico vtrhol najprv ľuďom do špajze, celú ju v noci vykradol a teraz ráno zazvonil na dome a tvári sa, že máme byť radi, keď nám dáva do ruky jahodový lekvár. Jednoducho toto nie je fér a preto sme tu a my sa to rozhodli takýmto spôsobom tlmočiť ďalej ľuďom. A čo hovoríte na to, že Pavel Paška stále sedí, stojí po jeho pravici? Tak sa spravil mafia. Mafia svojich členov nepopravuje za chyby.